Chcela by som spoznať to. Slečna Viktória. Videli ste niečo? Videli ste niečo? Kedy vy myslíte ten semafor však? Semafor. Nie. Nie. Nie? Nič ste si nevšimli? Kedy? No, niekedy myslím na vás a potom prejdem na červenú. Ale teraz idem do obchodu, tak ak ma nebudete potrebovať, tak chcem už ísť, ak dovolíte. Budem ťa potrebovať. Ale ak musíš ísť, tak prosím. Ale... A čo sa to so mnou deje? Ja neviem. Ani ja. Odrazu to vôbec nie som ja. Ale áno, ste to vy. Áno. Áno. Ale necítim sa tak. Nič sa nebojte, stále ste fakt pekná. Áno, áno. Dnes večer. Čo je večer? Budem v pracovni. Keď už všetci budú spať. Áno. Budem tam. Dnes večer. Vieš, chcel som ti len poradiť. Predsa len mám viac skúseností ako ty. To dúfam, uznáš, veď som starší. Takže... Takže? Vieš, minulosť už nezmeníš. Mala by si sa zamyslieť nad budúcnosťou a netrápiť sa viac tým, čo bolo. Nerozumiem. Vieš, myslel som si, že by si nemala kupovať ten dom. Budeš trpieť. Som zvyknutá a trpím celý život. V tom dome bývala moja rodina. Áno. Rozumiete mi, pane? Áno, áno. Konečne mi bude niečo patriť. Niečo, čo bude iba moje. Stále tomu nerozumiem, prečo ma všetci opustili. Moja mama zomrela. Otec nás opustil, strýko zmizol, ale určite žije. To je všetko. Neodhovárajte ma. Ja si ten dom kúpim. Nie, to neurobíš. Viem, že som slúbila, že si nevezmem peniaze od madam. Ale ten dom je lacný, nebude stáť veľa. Madam mi požičia. Zakazujem ti! Nechcem váš súhlas. A čí súhlas? Madam, poprosím ju, pomôže mi. Dovidenia, pane. Čo vám povedala, pane? Chceš to vedieť? Áno, áno. Išla za mojou matkou. Vieš, čo bude nasledovať? Čo? Ona jej ten dom kúpi a pomôže jej nájsť toho podareného strýka. A čo bude potom nasledovať? Netuším. A? Definitívne pochopí, že som jej otec. Bude to v médiách. A bude po mojej politickej kariére. Všetko je tvoja chyba. Čo píšeš, Martuška? Nič. Ukáž mi to. Nemôžem sa na to pozrieť? Nie. Takže od zajtra začne prebiehať predvolebná kampaň. Vyrazíme medzi chudobu, niečo im nasľubuješ, pohľadíš po hlave pár decák, navštíviš nejakú zabudnutú školu a polichotíš učiteľkám. Počkaj, asi tomu nerozumiem. A čomu? Prečo to robíš? Predsa, aby som napravil to, že som ti nedávno spôsobil pár nepríjemností. Damian, poviem ti, čo ma veľmi znepokojuje. Čo? Povedz mi to. Viem, máš zábrany stretnúť sa s bedármi. Bojíš sa, že od nich chytíš nejakú chorobu, alebo že dôjde k nepríjemnej situácii, alebo... Nie, nie, nie. O to mi vôbec nejde. Ale je množstvo vecí, s ktorými si neviem rady. Veru tak. No a na čo máš potom mňa? Správne. Tak sa ťa pýtam, na čo ťa mám. Dobrý deň. Ahoj, Bobby. Počkaj, Bobby. Áno? Ty si hudobník však? Áno. Vieš o tom, že Bobby je veľmi všestranný? Práve začíname s kampaňou a napadlo nám, že by bolo dobre, keby sme mali nejakú peknú zvučku, niečo, čo by ľudí zaujalo. Rozumieš mi? Pesničku? Niečo ku kampani. Chápem, jasné. A mám nápad. Vážne? Áno. Aký? Volíme nášho pána Di Carla, s ním sa svet nevracia už späť. On je ten jediný pravý, ktorý nás povedie vpred. Di Carlo, Di Carlo, Di Carlo, Di Carlo, Carlo. Tak ako? Takže hneď ráno mám tu prehliadku, potom idem ku kaderníkovi a nakoniec je tá vernisáž. Je to tak? Mm-hmm. Presne tak. Všetko? Áno. Dobre, Marta, môžeš ísť. Ďakujem.
Vidím, že ste dnes ešte neprebrali poštu. Zabudli ste na ňu? Nie, nemala som čas. Je tam niečo zaujímavé? Máte tu len samé pozvánky. Toto je na vernisáž. To môžeš vyhodiť. Tu nie je nič napísané, ale je to otvorené. Stalo sa niečo, pani? Nie, nič. Už choď. No choď. Ak si prajete... Nič si neprajem, odíď, Marta. I hneď odíď. Prepáčte. Váš manžel vás podvádza so svojou sekretárkou. Čo s tým chcete robiť? Ale, no tak, milý, nepláč. Prestaň plakať, máš preto strýka, to je dôvod na radosť, nie? Niečo vám poviem, madam. Boh mi tentoraz naozaj veľmi pomohol. Svojho strýka som síce nenašla, ale cítim, že tu proste je. Ja ťa chápem, odrazu máš strýka a aj ten dom. Takže vy sa nehneváte, že si ho chcem kúpiť? Milagros. A neváte sa? Hnevám sa preto, čo hovoríš, a nie preto, že chceš kúpiť ten dom, nechápeš to? Ďakujem. Viete čo, stará mama? Nechala by som si odrezať ruku, aby ste boli mojou skutočnou starou mamou, pretože takú úžasnú ženu už viac nestretnem. Čo vám je? Vážne by si chcela, aby som bola tvoja? Ne, viem, že som niekedy hnusná, ale bola by som šťastná. Vieš čo, pokúsim sa najať niekoho, kto by našiel tvojho strýka. Možno, že sa nám to podarí. Vojde Morgan a poboská ma. Nebudem sa hanbiť. Bože môj, budem sa hanbiť. Už viem. Zavriem oči a keď... Ďalej, prosím. Len poď. Nič nehovor. Áno, len ma objím. Objíme, prosím. Nemusíš sa hanbiť. Tak na čo čakáš? Poboskaj ma. Čo ťa to pochytilo, miláčik? Bobby! Čo robíš? No tak Bobby! Ja... Prepáčte, Morgan! Ja som nechcel, nie. Nie! Morgan! Morgan, počkaj! Tak teraz s tebou nesúhlasím. Si hlúpa, ja by som to tak nikdy nenechala. Počuješ? Áno, milý. Lina má pravdu. Keď ťa pani udrela, mala si to hneď oznámiť polícii. Myslíš? Teda, ja by som jej ukázala. Kde sme, aby pani len tak mlátila svoju slúžku? Choď ju udať. Za to, ako ťa ponižuje. Prestaňte už s tými nezmyslami. To nie sú nezmysly. Udrela ťa alebo nie? Mala si to ísť nahlásiť. Nie som udavačka. A potom, toto si s ňou radšej vydiskutujem sama. Tej hnusnej ježibabe to len tak neprejde. Čo chceš urobiť? Neviem, ale ja niečo vymyslím. Nie, je to omyl. Jasné. Never tomu, čo si videl. No, pravda, že? Nie. Nie, len mi povedzte, prečo ste mi potrebovali vraziť dýku do srdca? Prečo ste mi chceli tak ublížiť? Nebolo to tak. Áno. Je to omyl. To som nechcela. Nie, bol to... Dovolaj, aby som ti to vysvetlila. Videl som to na vlastné oči. Nemusíte mi nič vysvetľovať. Nie, prosím ťa, netrvám počúvaj. Na tom, vážne. Nechcem nič počuť. Ďakujem vám. Povedal som ti, že ju raz dostane. Preklínam deň, kedy si sa narodil už. A ja preklínam tvoje preklínanie. A ja preklínam hodinu, minútu a sekundu, kedy si sa narodil. No a ja znovu preklínam toto tvoje ďalšie prekliatie. A ja to tvoje. Videl si? Musím uznať, že keď sa Damián už raz do niečoho pustí s vervou, tak to ozaj stojí za to, dokáže robiť zázraky. Takže vy teraz pôjdete s autom medzi chudobných ľudí. Áno. Ale daj si pozor na klebety, áno? Aby ťa nakoniec nezničili. Aké klebety? Čo to hovoríš? No, počula som nejaké reči o tebe a tvojej mladej milenke. Ale to budú asi len výmysly však. Takže sa nemusíš báť. Je tak? Hm.
Je ti lepšie. A nepovedz mi, že sa starám o slúžku, ktorá je naivná a myslí si, že si ju vezme za manželku pán. A ako to bude? Ako v románe? Ty to nechápeš. Čo nechápem? Milý. Nechcem, aby si si myslela, že som netvor, ale vieš, keď som takto s tebou, tak odrazu nemôžem nájsť správne slova. Nevšímaj si to. Povieš mi, ako ti je? Dobre, vážne skvelé. Mám tvrdú hlavu, takže výborne. Udrela ťa? Veď som ti povedala. Ja ti neverím, milý. Som rád, že ti nič nie je. Nenachádzaš slova. A prečo ich nenachádzaš? Ako vám je? Dobré. Máte niečo nové? Nové? No, či sa vám prihodilo niečo zaujímavé? Bernardo, veď sme sami. Áno, to vidím. Zabudol som, my si tykáme i vykáme. No dobré. Áno. Máš niečo nové? Stalo sa niečo? Každý deň sa v tomto dome niečo stane. To je fakt. Ale myslel som, čo je s tým domom, čo chceš kúpiť? Pokračuješ v tom? No pravda, že madame mi kúpu odsúhlasila. To je koniec. Čože? Na čo jatriť staré rany? Neprospeje ti to.